Ďalšie dve demisie u prezidentky. Z ministerských stoličiek odišiel minister zahraničných vecí Ivan Korčok a minister školstva Branislav Gröling. Ide tak už o 6 ministrov, ktorí odišli z vlády. Igora Matoviča, Branislav Gröling už sedí v štúdiu. Vítejte. Dobrý deň, prajem. Tak už nie minister, ale skoro poslanec. Poslanec od zajtra. Pán Gröling, tak teda najprv si to nejako zrekapitulujeme. Čiže prečo ste napríklad pozdali tú demisiu až teraz? Vy ste predsa mali už v decembri nejaké problémy s Igorom Matovičom, neprešlo vám otvorenie škôl, neprešli vám kloktacie testy, vtedy to nebol dôvod na demisiu? Ja k tomu potom pridám ešte aj ten zákon v rámci presunu ministerstva vnútra a pod ministerstvo školstva určitá časť kompetencií školstva. Stále to bolo, že súčasť vlády, stále som sa nejako cítil viazaný k programovému vyhláseniu vlády a snažil som sa vydiskutovať si množstvo vecí vo vnútri. Ja som možno časom aj vyhodnotil to, že pri niektorých ľuďoch sa slušnosť považuje za nejakú slabosť. Aspoň spätne to tak hodnotím. Takže možno v určitých veciach to mohlo byť tvrdšie, ale ja sa vždy snažím nejakým spôsobom diplomaticky vyriešiť veci. A druhá vec bola, že vnímal som spoločnosť, kde to už začalo určitým spôsobom nejako bublať a vreť a nemyslím si, že by bolo správne. A to si nemyslím ani teraz. Takéto prilievanie neustále oleja do ohňa. Ja to nemám rád, lebo si myslím, že tieto veci by sa mali vydebatovať nejako vo vnútri za zatvorenými dverami a nie ich prenášať von, pretože tá spoločnosť je dostatočne teraz už polarizovaná, aby sme ešte stále proste to predlžovali, tak mne sa to veľmi nepáči. Tak dobre, ale aby som to pochopila, čiže stopoval vám Igor Matovič veci kvôli nejakej osobnej pomste Richardovi Sulíkovi? Toto je otázka na pána premiéra. Neviem, že kvôli čomu to bolo. Boli tam nejaké konflikty, boli sme vnímaní ako strana SAS, takže možno z tohto áno, to vyplynulo, že kvôli určitým konfliktom si to odnášalo školstvo. Aká je teraz situácia pri tých koaličných rokovaniach? Vy ste teraz po tej demisii aj s predsedom Sulíkom povedali, že budete ďalej rokovať, až keď premiér teda podá demisiu. Nevyzerá, že sa to teda udeje v nejakej najbližšej dobe. Čiže bude to trojkoalícia bez vás? Vyzerá to takto? Zopakujme to tak, že minulý týždeň my sme povedali v rámci nejakých podmienok a pomenovali sme tú situáciu. Povedali sme, že do stredy podáme demisie. Tento týždeň v pondelok pán premiér, respektíve v nedeľu, vyzval pani Kolikovú a pána Sulíka, že aby oni splnili ten svoj záväzok, ktorý dávali. Oni ho splnili, my sme stále očakávali, že teraz splní ten svoj záväzok pán premiér, takže podá demisiu a následne by mohla vzniknúť nejaká diskusia, otvorená diskusia už s novým povereným predsedom vlády o tom, ako budú prerozdelené jednotlivé miesta, kto bude v rámci vlády. Toto sa neudialo. My sme povedali, že do stredy, takže dnes je tá streda, a respektíve teda do včera, do stredy. A dnes nás prijala prezidentka a podali sme demisiu s pánom Korčokom. Čo sa udeje teraz, naozaj netuším. Asi budú prebiehať ešte nejaké diskusie. My sme ale vyslovili, že mal by pán premiér urobiť ten krok a mal by podať tú demisiu. Ak vznikne hypoteticky nejaká trojkoalícia, my by sme v takej trojkoalícii neboli. Neboli by sme tam bez strany Za ľudí, my by sme to považovali ako zradu, ale ak sa vytvorí takáto koalícia, tak budeme ju musieť nejakým spôsobom rešpektovať a oni sa budú musieť s tým vysporiadať. Rozumiem, aké šance tomu dávate, že tá trojkoalícia bez vás teda vznikne? V tejto situácii nedávam žiadne šance, už vôbec nie nejaké percentuálne alebo niečo podobné, že by som to vyslovil, že čo sa asi udeje, lebo naozaj je to nevyspytateľné a to, čo sa deje ráno, možno na obed už neplatí nejakým spôsobom. Vy teda odchádzate z pozície ministra školstva. Dostaneme sa ešte teda aj k iným témam, ale kto by vás mohol hypoteticky zastúpiť, tak aby vy ste boli spokojní, že ten rezort ďalej dobre funguje? Nemusí to byť niekto z vašej strany, ale či vidíte niekoho, možno aj vo vašej vládnej koalícii, kto sa rozumie školstvu a kto by mohol vlastne prevziať po vás tú stoličku? Ja viem, že ja som tak očakával, že kedy vy ma zaskočíte nejakou otázkou, tak teraz, už keď nie som minister. Hej, výrazný. Naozaj neviem, nezamýšľal som sa nad tým nejakým spôsobom, že kto by mal byť pokračovateľ, alebo že ako by sme to posunuli, lebo tá situácia sa veľmi rýchlo vyvíja. Fakt netuším. Richard Vašečka možno.
predseda školského výboru? Je tam veľmi veľa možností, pretože v prvom rade asi by sme vychádzali z poslancov školského výboru. Je tam pán Vašečka, je tam pani Šofránko, je tam pani Leščáková, možno niekto z nich, sú tam ostatní kolegovia. Budú to mať veľmi náročné, ale tak ako si možno niektorí nevedeli predstaviť mňa na tejto pozícii, tak si nevieme predstaviť ani ich, ale keď to príde, tak aspoň ja som mal ten obrovský pocit zodpovednosti zo dňa na deň a on príde a musíte sa vysporiadať s množstvom problémov a musíte investovať strašne veľa energie a času do toho, aby ste ten rezort rozbehli. Momentálne je veľmi dobre nastavený, máme nastavených množstvo opatrení, ktoré sa budú už len realizovať, lebo takú tú mravenčú prácu sme za ten rok urobili, tak budú mať určitým spôsobom trochu jednoduchšiu tú situáciu. Ste ochotní v prípade tej úspešnej rekonštrukcie v rámci štvorkoalície sa vrátiť na tú stoličku? Ja som to už vyslovoval, že ak by súčasťou... Je veľmi ťažko povedať, že čo sa udeje. Je dôležité, že aké bude programové vyhlásenie vlády, aká bude komunikácia, kto bude premiér, od toho sa odvíja celá komunikácia a signál smerom k občanov v rámci tej vlády. Konzistentnosť tej vlády, ako sa navzájom budeme podporovať, lebo naozaj potrebujeme stať jeden za všetkými, alebo všetci za jedným. A ťažko sa mi na to odpovedať. Neviem si predstaviť, že by som tam nebol súčasne s Richardom Sulíkom a že by tam bol súčasný pán premiér. Prečo je toto taký problém? Hej? Lebo veď predsa, politika je umenie kompromisov. Uh-huh. Ja rozumiem, že vy ste si stanovili nejaké podmienky, Olano si stanovilo nejaké, ale teda stretnúť sa musíte niekde v strede, o tom sú kompromisy. Čiže prečo nemôže byť ten... Alebo sa aj nemusíme stretnúť, lebo tá trojkoalícia vie fungovať aj bez nás. Iste, máte pravdu, ale teda ak by sme chceli ten plán, že štvorkoalícia, mm-hmm, tak sa niekde v strede musíte stretnúť. Čiže prečo je pre vás ako keby vyššia tá hodnota toho, že bude tam aj Sulík, aj Matovič, alebo ani jeden z nich? A že prečo nemôže byť tá verzia, že teda premiér by mal nejaký vicepremiérský post boja proti korupcii, ktorý nie je možno ani taký podstatný, už by naozaj nebol premiér a nebol by tam Richard Sulík? Prečo je toto veľmi, je nepriateľné? Je tam veľmi veľa rôznych otázok, ktoré by som si musel ťažko v sebe vysporiadať, aby som do toho išiel, ale ako ste povedali, politika je umenie všetkého. Ja neviem, ako by mal pozíciu pán premiér v rámci nejakého toho vytvoreného ministerstva, ako by sa jednotlivé kompetencie tomu ministerstvu dali. Nemyslím si, že treba teraz vytvárať nejakú ďalšiu inštitúciu, akože máme tu množstvo, vytvárala sa nová inštitúcia, alebo prerozdeľovala sa medzi pani Kolíkovú, pána Holeho a pani Remišovú v rámci niektorých kompetencií a tak ďalej. Mali by sme sa venovať tomu fungovaniu, nastavenie vlády a jednotlivých kompetencií dobre. A vytvárať nové ministerstvo je také, nechcem povedať, že papalašizmus, ale je to proste niečo, že ideme vytvárať, aby sme niekomu mohli vytvoriť tú pozíciu. Dobre, tomu rozumiem, ale teda toto je niečo, čo by Igor Matovič chcel. Hej, ale toto sú všetko takéto veci, s ktorými sa budem musieť nejako vysporiadať a potom budem vedieť dať odpoveď. Máte pocit, že by tam Igor Matovič bol nejaký deštruktívny prvok a preto to je vlastne niečo, čo zvážete? Ja neviem, či deštruktívny, to je také asi aj silné slovo, ale určite by mal vplyv, je predseda strany, určite by vedel možno nejakým spôsobom aj ovplyvňovať určité veci. Hoci na druhej strane, všetci by sme sa stretali na koaličnej rade, kde by sa dalo vydebatovať množstvo vecí, ktoré v súčasnosti bohužiaľ aj nefungovali, lebo sa obchádzala ako keby koaličná rada a niektoré veci sme naozaj poprvýkrát počuli alebo dozvedeli sa na vláde a toto nebolo správne. Toto boli všetky tie veci, kde sme vyhodnocovali, že proste niečo sa musí stať, musí sa zmeniť ten štýl vládnutia, musí sa zmeniť to fungovanie, lebo takto nevieme ďalej pokračovať. V rámci školstva veď to všetci pocítili, že sme urobili nejaké rozhodnutie v rámci pandemickej komisie. My sme oznámili otvorenie škôl a potom trvalo celý týždeň, kým bolo uznesenie vlády a školy ostali v nejakom váku. A verte mi, že to bol náročný týždeň rôznych otázok a vecí zo strany zriadovateľov, učiteľov, riaditeľov, že čo sa vlastne bude diať. A to spôsoboval ten chaos, ktorý sme zažívali čiastočne v školstve. A toto musí proste prestať. Ak by toto neprestalo, tak ja nebudem pôsobiť na tej pozícii. Alebo nepôsobil by som na tej pozícii. Jasné. Aký podiel má na tomto Richard Sulík? A ja teraz rozumiem, že je to váš predseda a budete ho teda obhajovať, ale napríklad tomu sa spýtam, či je teda napríklad dôstojné, že na jednej z tých posledných vlád, podľa všetkého, vy ste tam teda boli tiež, mal kričať na premiéra aj vulgárnym slovníkom, že či naozaj nie je pravda, že tie nepopulárne veci, ktoré schválila koalícia, ste potom torpedovali na tlačovkách a že to naozaj občas vyzeralo, že ste vlastne opozícia vo vlastnej koalícii. A či to vlastne nehnalo tú vodu na mlyn možno aj konfliktného Igora Matoviča, to nikto nespochybňuje, ale že teda máte na tom aj podiel.
Nemyslím vy konkrétne, vy ste chápem, to pomerne chápem, zmierliví chápem. Aj teraz. Stále. Mám to nejako v povahe, že stále sa chcem nejakým spôsobom dohodnúť v prospech či už školstva alebo v našej krajine. Ale tiež človek má nejakú mieru, aj preto som podal dnes tú demisiu. A to bol taký ten signál, aby sa niečo udialo. Čo sa týka tej vlády, nebolo to vulgárne, bolo to tvrdé. Nie vulgárne, ale tvrdé. Ale naozaj niekedy tie emócie sú tak vybičované, keď odkladáte určité veci, dostávate stále nejaké podmienky alebo niečo, čo sa vám zdá úplne nezmyselné, tak potom určitým spôsobom proste prejavíte aj verbálnym spôsobom názor. Hej. Rozdiel v tom je, že tento názor bol prejavený v nejakej skupine ľudí za zatvorenými dverami, hoci pán premiér atakoval Richarda Sulíka verejne v jednotlivých médiách a počuli to milióny ľudí. Toto bolo naozaj vydebatovanie si v rámci úzkej skupiny. Takže to je veľmi výrazný rozdiel. A že či my sme boli nejaká opozícia v koalícii, my sme boli strana takého zdravého rozumu, kde sme dávali zdravé argumenty na fungovanie a pokiaľ sa vydebatovali veci, či už na koaličnej rade alebo interne medzi jednotlivými ministerstvami, tak to fungovalo. Pokiaľ niečo nastalo, že ste sa to dozvedeli na vláde alebo že ste sa to pomaly dozvedeli z facebookového statusu, tak proste tak neviete fungovať. Potom naozaj prídete na tú vládu alebo na to rokovanie a sa spýtate, že prečo som sa to musel dozvedieť takýmto spôsobom. Pán Grelík, rozumiem vám, ale napríklad vy ste to teda nerobili, ale pre váš predseda Sulík áno. Čo myslíte teraz? No, že ste napríklad verejne, napríklad vám neprešli tie kooptácie testy a vy ste doteraz nepovedali, že vám to stopol Igor Matovič a stále ste boli zmierliví. Čiže vy sa správate inak ako váš predseda, čiže ale nemá to, na tom podiel? Každý sme iný a každý máme nejaký iný spôsob komunikácie, iný spôsob vyjednávania, dosiahnutia toho výsledku. Ja som možno takýto a možno dlhšie to trvá, lebo tie kooptácie testy nakoniec boli. Richard je človek, ktorý povie svoj názor, ja si ho za to ale vážim. Podiel? Či nemá na tom podiel, na tom že sa podiel eskalovala situácia? Každý. Nielen Richard a nielen pán premiér, ale aj pani Remišová a všetci ostatní členovia vlády, ktorí sú tam, lebo sme boli toho svedkami. My teraz nemôžeme hovoriť, že tento konflikt je iba medzi premiérom a predsedom Sulíkom. To nie je pravda. To nie je pravda. Pretože všetci máme nejaké skúsenosti, len sme sa možno neozvali tak hlasno a nepovedali sme to takým rázným spôsobom. A to je ten rozdiel. Dobre. Ako sa pozeráte na postoj napríklad Veroniky Remišovej? Teraz v súčasnej situácii myslím. Mária Kolíková síce podala demisiu, ale teda Veronika Remišová povedala, že nie. Vyzerá, že možno teraz rokujú aj o nejakej trojkoalícii. Čiže ako sa pozeráte na úlohu za ľudí? A teda pôvodne to vyzeralo, že sa budete koordinovať aj v rámci tejto koaličnej krízy a nakoniec to vyzerá, že ste úplne separátne na iných cestách. Nemyslím si, že sme chceli sa koordinovať, sme samostatné strany s nejakou identitou a áno, informujeme sa navzájom a vieme sa stretnúť, vieme sa porozprávať, ale že by to bol nejaký, že komplexne nejakým spôsobom fungovanie, tak to nie. Strana Za ľudí bola tá prvá, ktorá vyslovila, že rekonštrukcia vlády, že pán premiér by mal odísť. My sme na to v ten deň reagovali, že sme zvolali republikovú radu, stretli sme sa a dali sme nejaké vyjadrenie. A potom to nastalo také nejaké zvláštne fungovanie, ktoré možno až doteraz som nepochopil a úplne sme sa o tom nerozprávali, že čo sa všetko udialo. Ale ja nechcem komentovať. Viete, nikdy som nekomentoval za rok jednotlivých predstaviteľov. Nebudem komunikovať ani pani Remišovú. Ja jej to poviem takto face to face, aby sme si vysvetlili jednotlivé veci. Stále budem rozprávať, že my by sme v koalícii bez Za ľudí neboli. Neboli by sme. Považovali by sme to zradu smerom k ním, ak oni hypoteticky pristanú na to, že budú v koalícii, budú sa musieť s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Na dnešnej demisii neprišiel premiér. Ja teda, ak som správne pochopila, tak pôvodne vy ste aj včera na tlačovke hovorili, že tá demisia má byť o 14, ale posúvalo sa to na 11 práve kvôli tomu, že on má po obede program, pretože je summit, síce iba konferenčný, ale musí na ňom teda byť prezenčný. Tak prečo tam premiér teda nebol, keď sa ten termín posúval ešte kvôli nemu? Termín sa posúval v rámci prezidentskej kancelárii. Naozaj teraz úplne netuším dôvod toho posunutia, či to je program pani prezidentky alebo niečo iné. Ale toto bol tiež asi nejaký signál zo strany pána premiéra. Ja ho akceptujem a na základe neho budem konať ďalšie kroky. Čo to znamená? To znamená, že budem pevný v tých mojich postojoch, ktoré mám nastavené. A keď hovoríte, že to je nejaké naznačenie jeho postoju, tak skúste mi to teda popísať, aký vy ste mali konkrétne vzťah s Igorom Matovičom. Lebo je to úplne normálna vec, že bez ohľadu na konflikty si príde premiér sa postaviť vlastne do prezidentského paláca
a pozerá sa na demisiu, to je normálny ústavný akt a je to teda tradícia. My neviem, či sa v histórii stalo, že premiér neprišiel na nejakú demisiu. Takže skúste mi popísať, že aký ste teda mali vzťah, keď nebol schopný prísť ani na vašu demisiu. Mali sme pracovný vzťah. Keď sme sa pracovne potrebovali o niečom porozprávať, tak sme sa porozprávali s nejakým výsledkom, či už pozitívnym, ale zvyčajne negatívnym. Potom nastali z mojej strany určité kroky, aby sme docielili to opatrenie, ktoré sme chceli. Ale to je jediné, čo môžem na to povedať. Včera sme si podali ruky, navzájom sme si poďakovali za ten rok toho fungovania. Takže nemáte nejaký zásadný konflikt? Viete, čo je konflikt? Tak môžem sa hnevať, že sme nepresadili a nedostali odsúhlasenie na presunutých kompetencií, že sme rýchlejšie nemohli vyriešiť otváranie a zatváranie škôl. Prečo sa to pýtam? Lebo Mária Kolíková napríklad bola pomerne tvrdá voči Igorovi Matovičovi a s ňou sa teda rozlúčiť prišiel do prezidentského paláca a na vašu demisiu a pána Korčoka neprišiel. Tak hľadám teraz nejaký spôsob, ako vysvetliť. Rozdiel je, že ona bola tvrdá navon a ja som tvrdý dovnútra a takto si dávame nejakým spôsobom a nejaký signál. Predstavme si, že by ste sa teraz dohodli zrekonštruovať, alebo bude trojkoalícia. Akú má občan záruku, že toto sa opäť nezopakuje o 2, 3, 4, 5 mesiacov a že toto znova nebudeme absolvovať, že sa budeme pozerať dlhé týždne na to, ako sa rokuje, dohaduje, kto s kým sa háda, vadí a že vlastne občan sa na to pozerá, krajina stojí, rozhodnutia stoja, pandémia pokračuje. V mojom nastavení myslím si, že sme dostatočne už poučení z tejto situácie, aby sme jednotlivé kroky si rýchlejšie vydebatovali a boli možno ústretovejší navzájom. Druhý faktor je, že situácia sa začína zlepšovať a tým pádom asi aj opadne taký ten obrovský tlak, stres na jednotlivé opatrenia, ktoré by sa mali diať ohľadom pandémie. To tomu naozaj výrazne pomôže. Obzvlášť u nás v školstve. Nie je to ale tak, že týmto sa znížila šanca, že tá koalícia vydrží celé 4 roky na takmer 0? Ja by som netvrdil, že ak by to mala byť štvorkoalícia, tak by som netvrdil, že by nedovládla nasledujúce 3 roky. To by som nebol taký nejaký predvídavý v tomto. Ako sa pozeráte na to, že Smerodina je vlastne v podstate úplne ticho v tomto, v tejto celej situácii? Teraz vám odpoviem tak politicky, že to je otázka na Smerodina. To vy nemáte rada, takéto odpovede. A myslím si, že vyjadrili sa, pán predseda Kolár povedal, že nechce byť v menšinovej vláde, tiež povedal, že chce byť súčasťou štvorkoalície a to sú výrazné signály. Pre mňa ten najvýraznejší signál bol, že naozaj si uvedomil, že ten kvázi možno neporiadok nejakým spôsobom sa preniesol do Národnej rady. Národná rada mala problémy v rámci schvaľovania niektorých zákonov. On povedal, že OK, tak ju prerušujeme a musí sa toto vyriešiť nejakým spôsobom a až potom začne fungovať Národná rada. Toto bol celkom výrazný signál z jeho strany. On má teda moc aj vyhlásiť predčasné voľby? Sú nejaké signály, že to urobí? Myslím si, že nie. Lebo všetky 4 strany deklarovali, že nechcú podporiť predčasné voľby, čo znamená, že stále je tu nejaká vôľa sa dohodnúť. Ja viem, že opakujeme stále tie isté veci, dohodnúť a nechcete predčasné voľby, ja tomu rozumiem, ale tak si teraz namodelujeme, že by toto trvalo ešte ďalších 6 týždňov napríklad, tak už to je asi neudržateľné, nie? Je neudržateľné. Potom by to bolo asi bez nás. Alebo predčasné voľby. Predčasné voľby, ale neviem si predstaviť, ako by nastal ten mechanizmus, keďže nechceme zahlasovať za predčasné voľby, a to stále tvrdíme. Ako, o tomto ani nie je u nás debata. Hej. Neviem si predstaviť, že by vôbec sme sa stretli a začali by sme sa o tom rozprávať. Hej. Neviem si predstaviť tú situáciu. Stále chceme urobiť nejaké kroky a nejaké dohody na to, aby sme vedeli takto fungovať, aby sa to ukludnilo. Rozumiem. Aj rozumiem, že všetci deklarujete, že nechcete hlasovať za predčasné voľby, ale napriek tomu bolo by zodpovedné zotrvať na tomto postoji, ak by sa to naozaj teraz dlhé týždne ťahalo a stále máme plné nemocnice, napriek tomu, že tá krivka trochu klesá a stále nám tu stojí množstvo vecí, momentálne nerokuje ani parlament, to ste sami popísali, čiže bolo by to zodpovedné? Ja, vy to dávate ale do polohy, že ten ako keby nejaký problém je u nás. Ale ten problém nie je u nás, veď ako trojkoalície môžu fungovať ďalej. My budeme, a to sme deklarovali aj dnes a hovoríme to stále, to, čo bude súčasťou programového vyhlásenia vlády, kde sme boli podpísaní, to, čo sú reálne COVID opatrenia alebo zákony alebo jednotlivé opatrenia, ktoré budú v prospech občanov, ktoré budú v prospech nášho vnímania ako saskarského, tak tie budeme podporovať. Úplne vám rozumiem. Napriek tomu sa to spýtam znova.
či by... Som si myslela, že už teda nie je dobre. Stále hovoríte, že vy teda ste tí, ktorí presadzujú zdravý rozum, tak nehovorí ten zdravý rozum, že to je jedno, čo robí trojkoalícia, lebo ak by aj bola trojkoalícia, bude veľmi tesná, bude to pomerne krehké, ale ak by táto situácia trvala ešte ďalšie týždne, nebolo by zodpovedné a nebol by ten zdravý rozum, že teda zahlasujete za predčasné voľby namiesto toho, aby to bola ústavná kríza a nefunkčný štát? Nebudem vám na to odpovedať, lebo nemám ani na to mandát a naozaj u nás takéto diskusie ani neprebehli, takže netuším, že ako nad týmto rozmýšľajú kolegovia. My stále rozmýšľame ešte ten krok pred tým, že nejako s našimi partnermi sa chceme dohnúť, aby to bola štvorkoalícia. Ja som sa to tu pýtala aj Márie Kolikovej, lebo teraz sa nám tu vlastne striedajú ministri všetci, ktorí podávajú demisiu. A tak sme sa ako keby filozoficky rozprávali o tom, že kam smeruje vlastne slovenská politika, do akého štýlu. A hovorili sme aj o tom, že Michal Kovač ako prezident mal v 94. prejav, ktorý sedí aj dnes absolútne na túto situáciu, o vulgarizácii politiky, o konfliktoch. Kam teda smeruje slovenská politika a jej štýlu? Na mňa súčasná slovenská politika je veľmi teatrálna. To je kritika aj do vlastných radov? Môžete to brať aj kritiku do vlastných radov. Ja veľmi nemám rád vymienianie si názorov. Cez Facebook stále tvrdím, že ten prvý z lockdownov sme potrebovali lockdown Facebooku. Ten by veľmi tomu pomohol, lebo množstvo tých malých a väčších konfliktov vzniklo na to, že sa dávali odkazy alebo že sme sa dozvedali veci, čo sa týka facebookových statusov, a tak by to nemalo byť. Máme predsa telefóny, máme koaličnú radu, máme nejaké mechanizmy na to, aby sme sa informovali o niektorých veciach. A vždy, keď bol nejaký naozaj závažný problém, tak sme zvolali koaličnú radu, vedeli sme sa veľmi rýchlo v priebehu pár hodín stretnúť a tam si to vydebatovať. Toto sú také tie pravidlá, ktoré by sa mali dodržiavať. Vaša strana ale s Igorom Matovičom spolupracovala viac ako 10 rokov. Tak to vás prekvapilo, ako Igor Matovič funguje? Lebo on sa nezmenil, on takto funguje naozaj 10 rokov. Neviem, že či prekvapilo, keď dostanete sa na určitú pozíciu s určitou vážnosťou a s tým obrovským pocitom zodpovednosti za nie seba malú stranu, ale za naozaj niekoľko miliónov občanov, tak nad jednotlivými vecami musíte začať rozmýšľať inak. Veď to sa pre Boha proste nedá. Ja si to vo sebe neviem predstaviť. Hej. Keď sme si sadli na tú stoličku ministra školstva, tak som reálne sa pozeral na tých 800 000 ľudí, ktorí sú v tom systéme, a jednotlivé opatrenia sme robili s vážnosťou a s odpovednosťou, ako to ovplyvní každého jedného. Preto keď boli rôzne vyhlásenia od mojich kolegov voči školstvu, vždy som im hovoril, že prosím vás, vy sa nevyjadrujte k tomu, lebo vás vnímajú. Musíte sa pozerať na to, že tam je 800 000 ľudí, ktorých nejakým spôsobom ovplyvňujete. A taká tá vážnosť toho úradu a tá zodpovednosť by mala trošku na vás pritlačiť, že niektoré veci by ste nemali robiť tak, ako sa robili. A teda z toho, čo hovoríte, mi vychádza, že na Igora Matoviča tá vážnosť teda nedolahla? Ma nútite do toho, aby som vyslovil takéto veci. Igor Matovič je Igor Matovič. Tak naznačili ste to. Má nejaký štýl a myslím si, že za ostatné 2 týždne reálne od niektorých vecí ustúpil. Neviem, že či si to uvedomil, alebo že či nemá čas, alebo že čo sa udialo, ale naozaj tá situácia je vážna. Myslím si, že on ju vníma, veď zase ako nie je mesiac v politike, má aj nejakú zodpovednosť za nejaké veci, takže to vníma. Ten štýl sa začal trochu nejako meniť. Uvidíme, ako dlho bude pokračovať, alebo že či bude trvácny. Záverečná otázka. Dúfam, že aspoň na túto mi tak nejak skúsite jasnejšie odpovedať. Ja už sa snažím tak jasno, že už viacej ani neviem. Aký je váš tip? Opäť sa to pýtam všetkých, ktorí tu sedia teraz, myslím, politikov. Aký je váš tip, že ako toto dopadne? Keby ste si mali na niečo vsadiť, tak ktorý scenár by to bol? Toto fakt musím odpovedať. Tak, ja vás nedonútim, ale bola by som rada, keby ste spovedali aspoň nejaký tip, že ako toto skončí. Ja by som bol rád, aby to bola naozaj, že pevná vláda všetkých strán, ktorá by dovládla celé 3 roky. A na to si aj vsadíte? Ja som si myslel, že to ostane iba pri tej prvej otázke. Hovorím si, že dobre, ustal som to. Vidím, že ste proste dali tú druhú. Musím na toto odpovedať. Je to veľmi náročné odpovedať, pretože ja naozaj netuším, že čo sa udeje. Ja neviem, ako rozmýšľajú naši traja partneri nad jednotlivými vecami, aké kroky chcú urobiť a kde je tá miera, kde si všetci povedia, že ešte ustúpim alebo už neustúpim a idem do toho. Ale vidíte do toho viacej ako občan, ktorý si úplne oprávnene kladie otázky, že ako toto asi dopadne. Tak sa vás pýtam ako insidera, ktorý tam teraz rok fungoval, že aký je váš tip na základe toho, ako poznáte tú dynamiku, že to asi približne dopadne.
Ešte už nemôžeme skončiť túto reláciu. Sa vám to bude aj, dúfam, že to nebudete strihať. To bude veľmi zvláštne. Tak ako sa to udeje, tak to dáme von. Tak sa to udeje, to som veľmi rád. Naozaj neviem vám odpovedať na túto otázku. Neviem, fakt. Neviete, ako úprimne to dopadne. Ja netuším, ako to dopadne. Ja by som bol rád, aby to dopadlo v rámci štvorkoalície a ďalšieho fungovania. Tak som to z vás nedostala. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Branislav Gröling, od polnoci už budete poslanec? Od polnoci už poslanec. Od polnoci poslanec Národnej rady za SaS. Ďakujem. Ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.